Nejdem lolko, chat, ideme hrať... toto. Oh my god, okay, it's happening! Vítajte na novej stránke casehack.com, kde pri depozite na toto plusko, použite môj kód JOLIK22, dostanete 125% bonus k tomuto bonusu, kde si ho vlastne môžete buď claimnúť, alebo počkať a otvárať beničky, tým sa vám odomýka ďalej a ďalej, alebo si môžete takto claimnúť. Na tejto stránke môžete aj upgrade, je tu upgrade. A ešte tu máte daily bonus, keď si dáte avatar a do menu casehack, tak môžete každý deň si otvárať túto bedničku. Na tejto stránke máte aj case battle, kde si vlastne môžete nahádzať. Ešte pri otváraní bedničiek máte v mojom profile, podľa toho aký máte level, si môžete claimovať tieto skiny. Ja už som si tu ich claimol, ale máte tu ich strašne veľa, pokiaľ otvárate bedničky. Ideme od znova chat, čiže nová hra. Viete prečo tupý chat? Lebo keď som bol malý, tak som nevedel povedať, že sa volám Michal Smutný. Teda Miško Smutný, tak som hovoril, že Miško tupý. Great story. Compelling and rich. Fúha, chat, ja už som zabudol, že čo sa tu má robiť. Čo ideme spraviť? No. Dobre, vypínam to. Ty koko, ja som si spomenul vlastne, čo sa tu ide diať. Dezistím čas. Hodiny. Čiže je... Prečo mi tu nesvieti, chat? Kurva! Ja aj tam nie sú vlastne baterky v tomto. Kurva, no jak sa zapínalo pred chodom svetlo tu na... Otvor! Otvor! Ty kurva miaukíš! Ja mám traktor vlastne. Ja mám traktor! Máme traktor, chat. Predstav si ty koko, že takto večer, že ide si pustiť filmiaček, že kľud, okej, okay, pohodička. A zrazu sa ti objaví niekto tu za onom a začne si najmä honiť kokod, alebo ja neviem, niečo také. Alebo medveď. Či to Freddy Fazbear? Počkaj, on je zavretý asi však, chat. Ne. Počkaj, jak cez okno? Hello, motherfucker. Však je už tu. Jebe mu. Počkať. Prečo to nejde? Dáme tam 2 kila. To som dal asi možno čo. Čo ťa preplo, ty kokot? Presne mi napísal tento úrad. Kde sú tie cigy? Takto rovno sa mi zdá, že prídem k môjmu domu, nie? A few minutes later. Počkaj, chat. Kade ho mám ísť? Špinavý som, smradlavý som a spať sa mi chce. A! Mlieko, cukor a parky. Dobré, čau. Jak to zapnem to rádio? To nejde. Á, už ide. A sme doma, chat. Tu je babka? Či ďalej? Tu je babka, nie? To je ona. A to je jak mám dať ako? Nie. To mi nevrav. Kurva, tak ja som sa tu zbiebal úplne, že zbytočne. Dobre? Ty kokot. Nervičky, To volá? Čo? Je tam! Babička, konečne. Počkaj, ona mi dala za to jebu nejakú, nie? Kávu si musíš dať? Nejde to, chat. Čo je jebe? Myslíš preto, že som ju ošťal? Teraz čo ako? A dala mi nejaké love za to? Tá kurva vyjebaná? Či čo s ňou mám robiť ako? Najradšej by som ju vyjebol traktorom, tomu ver. Alebo už by som mohol začať aj niečo stavať, ty kokot, len to sa mi do toho no vôbec, ale vôbec nechce. Ty piče, ja som si vlastne teraz spomenul, že ja musím ty kokot trikrát zaviesť toho ožraná, až potom on mi povie, kde zakopal kufrík, však vlastne. Trikrát, či koľko? Chat. Kurva. Debil! Jak sa to robilo s tými rukami, chat? Jak sa to robilo s tými rukami? Prečo sa mi to tu točí ešte? Nie, to mi nevral, to musíme nejak otočiť, chat. Kde som, kurva? Paanien seuraavaa hetkiä hyökätä. Ja kun tulee nälkä, täytyy syödä. Joskus, vaikka ei olekaan nälkä,